Prezentujeme vám projekt súkromného centra voľného času Eureka, názvom Zvolenské svetielka, ktorý sa uskutočnil vďaka finančnej podpore mesta Zvolen. Prečo názov rizika minulosti a súčasnosti? Preto, lebo prvýkrát bola táto prezentácia prezentovaná na medzinárodnej konferencii s názvom Čo nám odkázali naši starí rodičia. Takže mali sme besedu s pánom Milanom Mesiarikom, ktorý je kronikárom obce Buča. Zaspomínal si s nami na svoju mladosť, porovnávali sme rizika, ktoré ohrozovali mladých ľudí vtedy a dnes, našli sme zhody aj odlišnosti. Čo hrozilo mladých v minulosti? Druhá svetová vojna, veľká chudoba, zranenie koňov v dedinách, zrazenie auto v mestách, strata panenstva v mladom veku, aj sobášenie v mladom veku, domáci pálení alkohol, fajčenie najmä slamy a chalani si svoje problémy riešili bitkami a fyzickým šikanovaním. Medzi rizika súčasnosti patria najmä alkohol, cigarety a drogy. Veľmi často je teraz aj kyberšikanovanie a šikanovanie, tehotenstvo v mladom veku, nezdravý životný štýl, menej pohybu a viac sedenia za počítačom, čo znamená, že by ste mali viacej športovať. Ďalej choroby ako obezita, bulimia a anorexia, pohlavné choroby a AIDS a veľmi časté sú aj únosy, pedofilia a obchodovanie s bielým mesom. Kyberšikanovanie je šikanovanie prostredníctvom sociálnych sietí. Najčastejšie ide o zverejňovanie alebo zasielanie nevhodných fotografií alebo o posielanie rôznych SMS a mailov. A happy slapping, čo sú teda videá, kde sa ľudia bijú alebo niekoho šikanujú. Zúčastnili sme sa dvojdňového výcviku na Donovaloch s našimi lektormi Alenka z Eureky, Ľudka z Univerzity Mateja Bela a Ujo Joško z Mestskej policie. Toto je naša spätná väzba, ktorá vznikala 2 dní a každý tam mohol napísať, čo sa mu páčilo, čo sa naučil a aké mal z toho pocity. Keďže bolo veľmi pekné počasie, išli sme sa prejsť k jazeru, hrali sme hry zamerané na spoluprácu a robili sme aktivity v skupinách zamerané na rizika minulosti a súčasnosti. Počas vonkajších aktivít sme si tiež mohli nazbierať materiál, z ktorého sme neskôr tvorili totémy. Na prvom obrázku môžete vidieť srdiečko, na druhom jazierko, pri ktorom sme boli, ktoré môžete vidieť na dlhom obrázku. Ďalej je tam PIS, skupina Community of Fools a svetielko v srdiečku. Večer sa nám niesol na vlnách priateľstva, hrali sme hry, robili mnoho aktivít, chalani nám zahrali a dokonca sme si aj skúsili okuliare opitosti, ktoré nám doniesol Ujo Joško. Vyvrcholením večera bolo srdce zúriacich sviečok, kde každý dostal priestor poďakovať sa, ospravedlniť alebo odpustiť. Na tejto fotke môžete vidieť, ako máme všetci pokoj v duši. A nesmie chýbať ani emocita, každý človek je nám darom, trestom alebo testom. My sme tam skoro všetci boli darom až na jeden malý test. Ďakujem, že sme tam boli. A vám ďakujeme za pozornosť.